Adventné snívanie pokračuje. Jak vieš, tak si mi strašne veľa pomohol. No? Zachránil si mi život. Doslova. Ja neviem, čo ti mám povedať. No nič, zachránil si to. V tej chvíli si bol moja jediná a zároveň posledná šanca. A prišiel si v ten pravý čas a to ti ja nikdy nezabudnem. Slávnostné adventné v 7. nebi v nedeľu o 20:35 na Jojke.